Vážení diváci, ešte pred začatím videa vám oznamujem, že toto video nie je vhodné pre maloletých divákov. Video môže obsahovať za prvé úchylné narážky, za druhé úchylné vzdychačky a za tretie video obsahuje dvoch veľmi veľkých kokotov. Piaté miesto. Chucky. Chucky je taká veľmi malá, pekná bábika s lesklými líčkami, na ktorú si každý večer masturbujem. Má také pekné červené bodkované líčka. To je veľmi pekná, také pekné sako. Ježiš. Svojou veľkou kládou. A hlavne vráži do ľudí. Štvrté miesto. Vreskot. Vreskot je taký veľmi, veľmi pekný ujko, ktorý má masku. Masku bielu, vyblednutú, ako by bol postrekaný. Je postrekavacom. To ja mám veľmi rád. Ale hlavne Vreskot, ten veľký ujo, má svoju krásnu, ostrú, špicatú kládu, s ktorou zobere a preplieska vám zadoček. Toto bolo štvrté miesto. Tretie miesto. Paranormálne aktivity. Ja vám poviem jednu veľmi zaujímavú informáciu o týchto filmoch. Počítame do toho všetky diely. A tá informácia je, že sa tam dejú paranormálne aktivity. Ste nečakali. A medzi ne patrí napríklad to, čo robím každý deň s marihuanou. A tá vec je, šňupeme kakao z Lidla. Ste nečakali. Druhé miesto. Kruh. Určite všetci poznáte ten sexy moment, keď ste sami doma, chytáte sa za svoju úchylnú pipinku. Chvíľka napätia. A kúknete si kazetu. Áno, túto kazetu myslím tým tú Samaru, tú škaredu, ktorá je škaredšia ako ja. A čili do kapy. Čo vyjde z tej telky a začne vás vraždiť. Z tej svojej krásnej, ústlatej studničky. Tento film možno už určite poznáte, ale keď som si ho kúkol, rajcovalo ma to. A aj keď je to staré, a keď mi poviem staré, tak myslím asi tak 2 hodiny, lebo sme to hľadali na internete, tak je to fakt strašne sexy. A teraz príde zlaté miesto. A titul Top 1 získava najlepší horor, ktorý získa podľa mňa aj Oscara. A je to Feďov vraždiaci prd. Zatiaľ vyšiel iba trailer, ale už z toho traileru je mi úplne teplo. Normálne zo mňa sála teplo. Už to normálne cítim, ako keby som si ja ujebal. A preto sa to oplatí kúknúť. Ale nezlaknite sa. To je iba vajcovka. Takže určite si to pozrite. A jednu vec vám chcem ešte povedať. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, odber alebo koment a nezabudnite si pozrieť kanál Challengery.sk.